Predstavte si, že ste v situácii, že dlhé roky pracujete s počítačom a živí vás to. Ste ajťak. A zrazu sa udeje to, že už vás pozeranie na obrazovky a pozeranie do počítača, samotná práca s ním, začne obrovsky vyčerpávať. A to sa stalo mne. Čo som urobil? Zistil som, že nemôžem fungovať tak ako doteraz a zistil som, že čas pri počítači, ktorý strávim, je limitovaný. Tým pádom som vedel o tom, že IT je stále hlavný zdroj mojich príjmov, ale potrebujem vymyslieť niečo iné. Zároveň som bral čas pri počítači ako zdroj, ako energiu, ako niečo, čoho mám obmedzené množstvo. Preto škrtli sa mnohé aktivity, ktoré boli s počítačmi, vrátane telky, filmov, počítačových hier, ale aj veľmi veľa súkromných projektov. A keď som sa tak zamyslel, že čo ďalej so životom, pretože je to v podstate v strede života, zrazu obrovská kariérna zmena. Pochopil som, že to, čo som sa naučil v IT, potrebujem posunúť do offline sveta a nájsť okolo seba ľudí, ktorí by vedeli so mnou spolupracovať. Jedna z je napríklad párové programovanie, ktoré zistil som, že na niektorých projektoch ide a dokážem tak fungovať. Ako sa dá žiť v offline svete? Pomerne jednoducho, len vtedy treba vyriešiť jednu základnú vec a to je, ako si zabezpečiť príjem finančný. A keď máte finančný príjem, máte obrovské široké možnosti. Tak to je tá moja najväčšia výzva a to je jeden z dôvodov, prečo robím tieto videá.